Vítejte, milí diváci, v nedelnom kolážovom vysielaní. Ešte jednu veľkú noc oslávime v iných podmienkach. Hoci s uvoľnenejšími opatreniami proti koronavírusu a bez mimoriadného stavu, ako to bolo v Lani, ale predsa len v najúžšom kruhu rodiny tak aj táto kvetná nedeľa je bez veľkého počtu paničiek, ktoré v predošlých rokoch skrášľovali Pazovské ulice a prinášali radosť do domácnosti. Tu je predsa vysielanie s vami a pre vás, v ktorom vám na úvod prajem peknú kvetnú nedeľu a radosť z prípravy na najväčší kresťanský sviatok Veľkú noc. Práve je to téma, ktorej sa venujeme dnes v relácii, no predstavíme aj jednu mladú, úspešnú stredoškoláčku, ktorá má blízko k matematike, a to však nie je všetko, preto veríme, že zostávate s nami až do konca vysielania. Listujúc kalendáre svetových a medzinárodných dní často nachádzame zaujímavé dni, čiže oblasti alebo udalosti, ktorým sú tie venované. A tak aj tá pre mnohých ťažká matematika má svoj deň. Je to 14. marca a ten deň má za cieľ popularizovať matematiku ako vedu, ktorá zohrala dôležitú úlohu v rozvoji civilizácie a ktorá má tiež veľký význam pre súčasnosť, ale aj budúcnosť civilizácie. Povedala som, že pre mnohých je to najtežší a predmet v škole, ktorý najmenej chcú. No sú aj takí, ktorí hovoria, že matematika je zaujímavá. Práve to mi povedala Lea Kišová, žiačka druhého ročníka Staropazovského gymnázia, ktorá začiatkom marca účinkovala na súťažiach z matematiky, ale úspechy na tých dosahovala už od základnej školy. Lea Kišová zo Starej Pazovy začiatkom marca najprv obsadila prvé miesto na školskej, potom na obecnej a postúpila na oblastnú súťaž z matematiky ako jedna z dvoch predstaviteľov Staropazovského gymnázia. Bez ohľadu na špecifický spôsob výučby v týchto podmienkach, súťaže sa nekonali online. Boli sme priamo v škole, ale bolo, bolo veľa inakšie než ostalých Rokach. museli sme byť na tej distanci a museli sme všetci byť normálno s maskami. A aj bolo, uh, nemohli, sme, ako nemohli všetci prejsť, veľa menej žiakov sa súťažilo. Nestačí len urobiť príklad raz, musí sa robiť dôkladne, čo mu ju teraz učí profesor matematiky Miroslav Jovčoš. Pre súťaž treba cvičiť. Nestačí, lebo ani jeden príklad nie je istý v niečom, aj potom musíme mať mnohé cvičby, každý, každý príklad musíme vidieť inakšie urobiť, tie, čo dostaneme úlohy na súťaži, nikde nie sú isté, protože, ako čo som hovorila, každý príklad je inakší. Toto mladé dievča si rada spomína ešte na začiatky svojho školenia. Na prvé dni v základnej škole a prvé skúsenosti z overovania vedomostí, ale aj objavovania talentu či záujmu o matematiku. Ešte sa pamätam, keď nám učiteľka prišla a sa nás pýtala, či chce, niekto chce zúčastniť na súťaži z matematiky. Ja som nevedela, že to možné ešte v nižších ročníkach. Vtedy sme mali tretí, tretí ročník. No ja som sa tu uh, rozprávala s mojim tátom, pretože pre, pre mi vám najviac... isto sa rozumie matematiku, vám mi najviac pomáhal na veky. A, a preto sa rozprávala s že chcem, na idem. A ja som tu rozhodla, že aj ja by voľala ísť, vidieť, ako možno nejaký úspech, možno úspech dosiahnuť. A aj na, v treťom roku som bola treči, uh, dostala som tretie miesto na obecnej súťaži. 3-3, no. A potom to pokračovalo. Tu si neskončila so súťažiami. Ja. Tu sa ti len zapáčilo súťažiť? No, potom som v čtvrtom roku v ročiku, dosiahla svoj najväčší úspech, myslím, že e, bola som druhá na obecnej súťaži a prvá na oblastnej súťaži. A potom? Prišli vyššie ročníky. No, e, išla som doteraz. Vždy, každý rok som sa súťažila. Dosiahla som ešte raz e, ešte v 7. roku som bola prvá na obecnej súťaži, ako aj teraz v prvom ročníku som bola druhá. Ale to viac sa nemohla rátať toľko ako obecná súťaž, to viac bola školská, tak to nerátam toľko, ale aj to. Matematika je väčšinou udefinovaná ako štúdium zákonitostí štruktúry, zmeny a priestoru. Neformálne ju môžeme tiež nazvať štúdium diagramov a čísel s mnohými disciplínami. Pre mnohých je veľkou neznámou a v gymnáziálnom programe jej je veľa. Máme každý deň v týždni matematiku. Jeden deň máme ča, aj po ako, blok hodín, dve hodiny. Tak ja viem, že Z mojej tyle możemy powiedzieć, że jest to nieco już jakówktórzy więcej którzy chcą matematykę. Ale Sonia są się nie, są nie uczestniczyli w suciażu. Mnoż nie chcą matematykę, ponieważ ona jest dosyć jako jest dosyć tam zanauczyć, jest to dosyć trzeba dosyć ćwiczyć tam w tym. A i może liczyć bardzo wyważać za że jest złożone? ale Tak. A co trzeba, A ty to wiesz? Wiele ćwiczysz, albo si myślisz, że masz szczęście czy talent, albo niekedy si pomyślimy, że on to wie, albo jednoducho wie, że idzie mu to. Nic, w niczym my nie wiemy, czym się narodzimy, my nic nie wiemy, tak wszystko do, przyszło z ćwiczeniem, ale tu można sobie powiedzieć, że rozumiem koliko, to to, ale normalnie bez ćwiczenia by nic. Je geometria najczęściej, czy nie? Pre mnie jest. Mnoim jest to lepší, ale mnie jest geometria najczęściej. A co ci najlepší? jest algebra. No. Każdy dzień ćwiczym. to nie, ale wiem dość czasie, że ćwiczyć tak to. Nie jestem przed kontrolną, albo to, bo to potem już dość powodzie za ale albo jest to dość. Tak nie każdy dzień ale jestem. E, stačí, keď profesor vysvetlí, alebo možno aj niekedy s kamarátmi cvičíš, alebo ty možno niekoho zase učíš. E, niekedy niektoré látky je dosť, keď profesor povie, ako treba, ale niektoré látky treba aj inakšie si ako poradiť s nimi. A aj tu mi najviac pomáha tá, čo som už spomenula, lebo on vie, on mi pomáha s týmto keď treba niečo, no keď nejakým mojim kamarátom treba niečo, ja im veľmi rado pomohnem. Mala si už také skúsenosti? Áno. Si ich učila? No. A dobre to dopadlo? Môžete si povedať, že dobre. Lea je nositeľkou vúkovej ceny a s pečkami pokračuje aj teraz, no matematiku má najradšej. Ja som si nejakú matematiku našla ako niečo svoje, niečo, čo, v čom sa ja môžem nájsť, niečo, čo mne ide. Aj preto sa aj každý rok chcem ísť na tie súťaže aj na to, pretože ja som si matematiku prebrala k srdcu. Dostala sa aj na pokrajinskú úroveň, čo je pre mnohých len snom, tak je spokojná a môže sa pochváliť s mnohými diplomami. A najdôležitejšie je hovorí učiť sa, rozumieť tomu a ísť za novými vedomosťami. Aj Lea chodievala skôr s paničkami, ktoré uvidíte, ak zostanete s nami do konca vysielania. A rada sa zvrtala aj v ľudovom obliku, ktorý je teraz vystavený v múzeu v Rume. Teda staropazovskí Slováci dostali svoj kúčik v múzeu v Rume, kde vystavuje aj staropazovčanka Anna Očovajová svoju tvorbu. Po vystavení v Starej Pazove a vo Vlasteneckom múzeu v Rume bola výstava predmetov pazovských Slovákov, ktorí v roku 2020 oslávili veľké jubileum, začlenená do stálej etnologickej expozície Vlasteneckého múzea v Rume, pričom jej čas zostala vo Vlasteneckom dome národného hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove. Týmto spôsobom sa výstava stala trvale prístupná verejnosti. prikupljeno je preko 500 predmeta na osnovu dobrovoljnog davanja naših sugrađana, a trenutno se u Staroj pazovi u zavičnoj kući nalazi oko 2900 predmeta. I svi su naravno zavedeni, popisani, fotografisani, tako da je to ovaj želimo eto da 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 sačuvamo deo naše kulture i tradicije. Najveću pažnju posedila, za što se tiče Staropazovačke nošnje jeste tar taj raskoš i bogatstvo i šarenilo koje se javlja znači posle drugog svjetskog rata usled boljih društveno-ekonomskih uslova na neki način Slovaci kroz svoju nošnju izdražavaju radost i življenja i ono što bi neko sa strane rekao neki totalno nesklad boja ali Pazočanka zna zašto baš oblači toliko šarenu tu nošnju svaki element narodnog odela ima svoje svoje značenje i ono što je isto zanimljivo staru pazu jeste da su nekako bili od uvek konzervativni Sredina. nisu se mešali sa ostalim slovačkim mestima, možda i to je jedan od razloga što je pazovačka nošnja jedinstvena na svetskom nivou, jer ja se samo nosi u Staroj Pazovi, u jednom drugom mestu, tako da smo eto prepoznatljivi i po tome. I još je zanimljivo da su u Staroj Pazovi sačuvali dosta arhaični elementi nošnje koje su doneti čak i slovački. Kroj staropazovskih Slovakov je svetovim unikatom, pretože se nosi i bav Starej Pazove, a nigdje indje. Slovenskú tradíciu pred zabudnutím chránia inzitná maliarka Anna Očovajová, ktorej výstava v rumskom múzeu je otvorená do 17. apríla. Ja mám príjemne dojmy z tohto, lebo mi to bolo prvá výstava moja, aby som mala výstavu, tak veľmi som natešená na túto výstavu. Pazovčania už vedia, čo všetko vy robíte, ale pre tých, ktorí ešte s vašou umeleckou prácou nie sú zoznamení, tak čo to Anna Očovajová tvorí? A kreslím na tanierách, to som v 70 rokoch počala, aj potom v 80 som kreslila. A potom som prestala, lebo som nemala viac času, mala som druhé záväzky. A potom som počala v 2016 rukach, som kreslím na, na platne. A na platne kreslím, na dreve pyrografii robím, na tanierach zase robím, na špere robím, vypiť ľudia sa ako voľa, keď v škole keď som vypeľovala, potom si vypilujem čo chcem, potom ufarbím, teraz robím najnovšie na styropore. Na styropore na tiež ešte nakreslím, čo chcem, a potom vypilujem to, vykryjem si to mosto, čo chcem, a potom si vyfarbujem, takže potom to s ním sa bavím najviac aj teraz. Pred nami sú veľkonočné sviatky, predpokladám, že chystáte vajíčka zajačkou. Áno, to mám, aj tam mám vyloženie, tiež v rume, a vajička, aj zajačike, aj tu ciješ što sam donijesla, a troška zajačike, a vajička, a teraz presi njema, ljubo sam im tam podnašala, Aj mam panjičke, to čo je, ja zanimu teraz za panjičke, da nije ljustave panjičke, tako to imam viloženo od teraz. Aj je tam imam cijer viloženje panjičke. Mislim, viloženje imam aj za svijatke, za kraču, potom za vjanoce imam, za velkunoze mam za nevršetsko, za, za, za každje, mislim, priližito imam ta narobenje svoje bratia. Najviac kreslím no, tento obyčaj a aj kroje naše. To všetko kreslím z toho, aby sa zachovala naša kultúra, naša aby sa zachovala, že naši predkovia nechali. To najviac kreslím. Najviac volím kresliť osoby, ktoré ich pekne vyobliekam do slovenských šatov, aby boli také pekne, ako tie proje, myslím, šarenie, čo sa vraví. Také, aby boli tie ceplie farby. во робіцьє нето у вашейй родіне хто са odвазвучі як тобі можна в том покрачувал па моя унучка doберробя леснуся той наnauод у яка мой уях мо якды малі армалюва в до я вам так не кресліў таксон се одного навіка nauчила так же самай і Kres je to tako sam naučila, e, odnosno sam naučila maljuvać, ljubo sam izbisi, ako volja kedi ču sam. E, tako to isto što sam volja kedi maljuvali, to teraz razrobim i na tanjerah, a i na daščičkah to robim, a i na platnje. E, ako volja kedi ču sam maljuvali hodnike, izbi, e, a bi se to zahovalo, ljubo to te raz sa ne robi. A spomenuli ste vnučku? Vnučka Marino, ona volja isto, mislim, kad ma volju, ona chce ona hljađi, mam nekad dobro ti to robiš, a onda ma volju dohaljem. Mislim, že se ne bo s tim bavi, ona ima celko nezavijeske voljake svoje. Spoločni projekt turističke organizacije Opce Stara Pazova, a vlastinjeckého muzea Vrume pod nazvom 250 rokov prihodu Slovakov do Starej Pazovi je tiež v sučaži ikom v kategoriji o projekt roka 2020. Predpokladám, že keď sú v otázke veľké sviatky, ako sú Vianoce a Veľká noc, tak mnohé gazdiné najmä už vopred rozmýšľajú o tom, že ako budú a čo pripravovať. Neviem, či sa stane možno niekedy, že niekto aj na Vianoci robil nejaké koláče a veľmi chutili, tak tie zopakuje na veľkú noc, alebo tie, čo nestačil, bude robiť na veľkú noc. O tom mi možno povie aj Zdenka Špánovičová, ktorú sme navštívili práve preto, lebo vopred sa pripravujete teda na oslavu Veľkej noci, ale každého sviatku. Ja tu najviac robím dekoráciu každý rok si voľa rozmyslím, čo budem. Tohto roku som si halúsku, ktorú nakvačkám tieto moje kráslice, čo som urobila nové. Pošto vás dar nemáme tohto roku, tak ja myslím, že ostane mi doma, čo sa vraví to. Dekupáž už dlho robíte, ak si spomínam. Aj na 5 rokov robím dekupáž a potom som prešla aj na flaše dekupáž robiť na, na drevo, hodinke isto na drevo a dekupáž aj na kraslice. Kraslice sú teraz stredobodom našej pozornosti. E, teda niečo, čo bolo v minulých rokoch, ste mi povedali. Tu na niečo nové. Či sú novinky, či sú nejaké nové trendy, keď ide o dekupáž? jest to, nové trendy, ja to ich veľa. Veľa nových, teraz závisí, keď si vyberieš. Ja som napríklad, toto som zala si najnovšiu, tutoka, čo sa mi veľmi páči a na rok budú zase voľaké inak, druhé. A to je čo? To tak vyzerá veľmi elegantne. E, to je e, táto silikonská guma voľaka, čo sa lepí. A to je ako mám povedať, ako voľaký broš toto, to je voľačo nové. Príprava kráslic je začiatok na Veľkú noc. E, ako sa ešte pripravuje, v tom zmysle, že Saista, niečo njećo zvlašt, ne vari, a vraći me sad na kraslice. Pa nije, sad ako mam pojedać, na isto varim, čo mam pojedać, čo vraje sarma supa, volam djeći si na polunija, pridu mi, si mi je tu to, kad priđe cera z unukova i to je to. Nije žvolja a... čo nove, čo bi se vravelo. To su tie je rođene oslavi. E tak. A hnjezda robime, moji vnuci ešte navike robija hnjezda, ako ja volja kada ću sam robila. A potom, čo im zajko donesie. Prem da sa veľký, ale ešte na veky chcú. E, začína sa to vlastne s kvetnou nedeľou, potom veľkým piatkom, keď sa robia pukance. Či dodržiavate tie tradície? Pa pukance robím, ako mám povedať, postíme piatkom. E, e, tento kar robím pukance a jeme sardinu. My doma. A v nedeľu potom sa vie, ako, ako sa polúňa sprema. Kraslice su iba na ozdobu, a levi potom farbića i vajička, to musi biti zavezni na stolje, tak? Normalnje, normalnje. Farbim je vajčka, a ti kraslice sa dekorácia, Znam, na položim halusku, na stolje, bo pri každim u tanjerovi jedno vajičko. Volim kao mi je krasnje dekoracija urobena. Povijeće mi možda nejaký navrh ako ozdobić stvolu pri aranžovanji da zavezne su tanjere, pohare. Ako si ozdobi nijako na riho, ja si často staje halusku, Teraz si položim napriklad halusku do vazni a i ozdobim s vajičkama. A potom po, po, pri každom tanjeri, ali že bi nas je osmi, po pri každom tanjeri že bi bolj istije kraslice, znamena aj salveti takje. Kraslice ste da robili, koliko ih maće, a čije možno je možné, že se to teraz da aj vypredać? Zahledom na to što baza u tom roku ne bude? Pa idu na Facebook ako se voljaču preda, ali nisam minije čitala koliko ima. <laughs> idu na Facebook ako se preda, ali već ja što se bavim, pa potom je pridu na dom pa mi kupja. Vam to veoma rihlo ide, ako ste mi povedali. Napriklad, eto tu, kdore sam izdaju, takve zvlaštne, a naozaj su pekne. Etno, dobro. Mm. že aj eto tu, to škatulje... To ja števi, robim, škatulje si sama, to. isto takve robim ja sama škatulje. Znači, papjer u škatulje, ali potom si ja vidi dekoriram. A če treba? Treba tu trpezljivost, treba biti kreativni, uh, treba patrać po internet čalibu. Če treba bi ljudi... na, na, na internet, a potom si všetko zbjeram. Ja to god vidim, ja si všetko zbjeram, že všetko si položim alibo na vajci, alibo na fljaše, alibo bolođe. Tak si ljala, lem si zbjeram oljake stalje voljaču. Povrci mi, su to vlastnije vajička, te škrupinje? To se prave, prave. To se prave vajička, škrupinje, viduhanje vajička. Šecke, šecke sa njema manje jedno od stiroporu, ani od tih toka, nego šecke se pravije. Toto je kresljene, ali Toto je kresljene, to je kresljene. Aj to robiće? Aj to, aj kreslim, troha kreslim, aj troha dekupaža i tako. Koliko vas to vipunja? Koľko vám to veľa, báva? Veľa, za to, že volím, volím pekne veci. Tak potom za to ma baš vyplňala, čo by sa vravelo. tu sú tieto pre mňa zvlášť elegantné, tam sú tie Aj tie tam krásne, za tebou sa isto, aj tá škatuľa isto. Teda všetko to, toto, toto, ešte kamera potom dodatočne nahrá, aby sa to dalo vidieť. Toto je tiež zvláštna technika, či nie? Pa nije, to je pa samo ako, ako ti priđe, ako ti imam pojede, troha voljaču vidiš na Facebooku, troha voljaču sama si nazbiraš voljake veci, nalepiš, potom ofarbiš i tako. Tije fijalove, majući ješ zlašnu tehniku, mi je to veli mi tako zaujima, že koliko sa tu všetko rozlišuju tijeto to tehnike od klasickeho dekupažu, čo mi hovorili, že si vi To je akrivni, akrilni, akrilni git. Mm -hmm. robím s, s ním. Slička, dobre, ok, to si na, naručím, ale toto všetko, to ako mám povedať, že to je akrylný git. Robím s ním. Aj keď ide o kreslenie, aj keď ide o ten klasický dekupáž, že sa vystrihnú kvietky z Dobre, seri, evo to je klasický dekupáž, toto toka dobre. Mm -hmm. uh, videla som na Facebooku, že to je teda už pripravené na veľkú noc. Uh, to je to, či niečo ešte plánujete robiť? Pani už teraz nie. To, čo som urobila, urobila za to, že už dva roky ešte mám tieto tu, tu červené zakončiť. Už dva roky som uľa, čo nie, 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 nie bolo ani v nebolo mm -hmm. ani tohto roku, tak potom to je to za teraz. Za. Ale pre vašu dušu treba robiť? Pa, potom alebo robím fľaše, alebo robím hodinky, voľa čo, zás čo myslím, volia, čo robiť. Aj tie fľaše sú zvláštne, vy tu máte teda uh, aj ikony robené srbské. No predtým, než sa pozrieme na tieto fľaše, vrátim sa na Veľkú noc. Uh, A dobre viem, tak vy ste vlastne v zmiešanom teraz. Či sa sviatky oslavujú aj podľa jedného, aj podľa druhého kalendára? Sa, aj Veľkú noc oslavujeme. Aj... Dvakrát? Dva, dvakrát, čo vravíš, tak. Je niečo zvláštne pri oslave jednej a pri oslave druhej veľkej noci. Ja myslím, že je to veľa čo tu istvo, lenže len, u mamiky sa robia hniezda, druhú je veľa čo nič uh -huh, uh -huh. inakšie. Spoločne celá rodina? Je to dobré? Celá rodina, celá rodina. Sým s nevestou, aj s dvoma unukami, aj dcera s jednou dcerou. Keď ste vy boli dieťa, robili hniezdo, čo vám tam zajačík prinášal? Ja, boli medovníka, boli papuče, aj tá babka bola s medovníkou, aj vajíčka, Jedna taká kesička vajíčkov a mama čo ofarbila vajície. To bolo. A bolo, da. bola aj halinu, som na... To už počína jar. viesa, sa, nové topánky alebo halinka nova. To ako bolo. To som počula, že hlavne, hlavne na sviatky sa deťom kúpoval tak, tak. nový oblek. Je, je. Tak to je záväzne. Je. Bolo voľáke, kde zostalo aj teraz? Nije, djeći imaju teraz toliko, ja nije već možda ničo im dać, že bi se obradovali. Oni, oni, oni se nije već o čom obradovać. Začali smo s kraslicami budeme pokračovati s kraslicama, lebo je to nije učinovali mi pekne lakave. Či veće, koliko ste ih virobili? U prijebehu tihto 5 rokov, ako sad neku pažam za oberače. Pa ajde, nak budje no sto, nak budje sto. To li vam sam tako otprilike povedala. Ali naozaj, nije već, ne čitam ja to. Nikada i tak davam. Aj... A tie bazáre, keď bývali, tak čo, čo si si všimali, že ľudí najviac zaujímalo? Alebo ktoré im tak boli najlakavejšie? Tie pestre alebo možno také jednofarebné, elegantnejšie? čo? Ja myslím vidieť? pestrie. Elegantnejšie som teraz počala robiť, ale ja myslím pestrie, že aj koláče dosť idú. Uh -huh. Znači kraslice, aj koláče, aj medovníka. Aj. A to teraz mi nastavuje ďalšiu otázku. Aké koláče na Veľkú noc v tomto roku? Ja aké bom robiť? Ja robím na veky, myslím robiť čo moji chcú, znamená uh, tentoká uh, oblatka, uh, čupavce čo by vraveli moji, to čo chcú, ja ne, ne, ne voliačov robiť čo nechcú, jednostavno, eno tri vrsty koláčov, tak. Spomínali ste fľaše, to je niečo nové a niečo čo vás zvlášť baví? Vieš čo, keď nám boli pre jedno 4-5 rokov, nám boli z Miloslavova pázové a nemali sme, a chceli si kúpiť voliačov z Pazova. znači voljaki suvenir. Nije bilo pazove, tedi ništ. Počela robić Denka Ikerova, Inga Hricova, uh, ti je ka Denka pirografiju, a de, uh, ta ka Inga ti to škatulje. A ja sam počela fljaš robić, ali htjela sam baš vljaču naše, ako mam povedać pazovske, znači obrazog stara pazova, ali bo fljaše srpske z To mi je voljako, ja, ja sam se tako voljako zamislila, da to voljako drug pojđe. Pazova se, vježe da je to dosť paljeno, a vina, a rekao je, skupi se peknu flašu, svoje domace vino paljeno, odnijesi voljako mu pekne do daru. Su naozaj zaujimave, napriklada i tato, aj neobičajne tvari flijaš, ali aj všetko vlasnije, tije ozdoby na njih, to to je? Ako robene napríklad? To je uh, ro, salvet. To je salvet. Uh, s drvofixom ušulkám, zalepím, aj potom si nakreslím, čo chcem, aj potom lepím s drvofixom. Potom ho farbím čiernou, aj zl zlatovou trocha len tak prejdem. Záverom ešte, či račej máte tie umelé farby, alebo možno niekedy skúšate aj vajíčka ofarbiť s tými prírodnými farbami, ako sú cvikla, španát? Teraz som si konečne nabavila biele vajce, lebo u nás dlho nebolo pázové nájsť biele vajce, tak teraz si urobím z cibuli, z osvetlej kapuste, bažnak vidím na, na bielej farbe vajce, ako vypadnú. Myslím, biele vajce, ako vypadnú. E, možno toto je dobrý... Dobrá idea, aby aj ostatní niečo vyskúšali. A možno aj niečo, keď si chcú kúpiť takéto pekné ozdoby, aké vy robíte, môžu prísť k vám, môžu vás Normál. nájsť na internete, čiže na facebookovej stránke. Tak je, tak je na facebookovej strane. Ja vyhadzujem, čo robím a potom tak sa ľudia spýtujú, voľa kto, vren, voľa kto je príde, si kúpi, voľa čo, komu sa čo páče tak. Vraveli ste, že niečo tam máte tie červené dokončiť? Celiš, Máme dokončiť. Toto, toto je, napríklad dokončená už lakirana. A teraz mám tieto ka tuto dokončiť, si nalepiť tieto ka čipke. A aj tuto ka šnúru hor položiť. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste nás uvítali vo vašom dome, teda v tomto vašom kútiku, ktorý je iba váš. a kde sa tvoria takéto pekné veci. <laughs> ďakujem. Paničky sú zvestovateľkami jary, nového života, veľkej noci. Tomuto jedinečnému zvyku, ktorý sa zachoval v Starej Pazove, na programe rádio televízie Stará Pazova bol venovaný cyklus vysielaní a my dnes, v túto kvetnú nedeliu, odvysielame výber z toho materiálu. Dva, nedelia, bye Na kvetnú nedeľu v starej Pazove tradične ešte až do dnes chodia paničke. Vlastne skupina detí vyobliekaná do ľudového kroja, kde záväzne jedno dievča má na hlave partu ako mladúcha. Navštevujú rodiny a točiac sa do kruhu spievajú pieseň Kvetná nedeľa desi kľúče podela. V každej domácnosti vždy boli a aj dnes sú vítané. Ja, bože, bože. Poďte, Paničky v Starej Pazove predstavujú jeden z archaickejších zvykov týkajúcich sa ukončenia zimy a vítania jary. Patria medzi jarné obchôdsky Slovákov v Srbsku. Súčasná forma prešla rôznymi modifikáciami. Nie je to také, ako čo dnes môžeme, respektíve zajtra, čo budeme vidieť. Niektoré funkcie sa vytratili, niektoré sa zmenili. V princípe tieto jarné obrady sú spojené s vodou, s prebudzaním prírody a hlavne ich hlavnými aktérmi boli dievky, teda mladé dievčata. Za odmenu tieto dievčata dostávali odmenu v naturáliach, najčastejšie vo forme vajec. Prípady boli, že sa aj potom spoločne zišli a to konzumovali alebo podobne tomuto jedinečnému a jedinému zvyku Slovákov, ktorý sa dodnes zachoval v Starej Pazove, bola venovaná Medzinárodná konferencia. Organizovali ju miestný odbor Matice Slovenskej Stará Pazova na čele s predsedníčkou Annou Balážovou, Komisia pre históriu a etnografiu pri Matici Slovenskej v Srbsku na čele s predsedom profesorom Jaroslavom Miklovicom, Slovenský kultúrno-umelecký spolok hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove na čele s predsedníčkou Libuškov-Lakatošovou a Múzeum vojvodinských Slovákov na čele s riaditeľkou Annou Sečovou-Pinčírovou. Relikty starých pohanských sviatkov a slávností sa nám tak zachovali dodnes. Nič nie je čiernobiele biele ani, ani v dvoch susedných dedinách nie je rovnaká kultúra. Môžu mať podobný počet obyvateľov, sú susedné, sú jedného vierovýznania, všade sú iní ľudia, ktorí majú iné hlavy. Keď prišli, keď prišli e, možno zo Selenče paničky sem, tak odišli paničky e, spazovy aj do slánkamenských vinohradov. Ale napríklad do Boľoviec neprišli. Hoci tam prišla kolonizácia v 1847. odtiaľto. Prichádzajúc z rozličných krajov Slovenska na tieto priestory, zvyky sa prepletali a tu sa postupne vyvíjali nové varianty. V Lilgeho monografii o starej pazove sa spomína kyselica, ale tento zvyk pomaly zaniká po prvej svetovej vojne. Zachovala sa tá druhá časť toho zvyku, čiže chodenie s paničkami. Čiže tedy to bol živý zvyk a ľudia do toho verili a boli v tom. Neskôr po druhej svetovej vojne už pomaličky to sa upúšťalo, toho nemalo takú záväznosť, Čiže kto chcel, to robil a nebolo to také postupne, pomaličky prestávali veriť. Aj v období po druhej svetovej vojne v jednotlivých rokoch bolo veľmi málo alebo ani nebolo vidieť skupiny paničiek na kvetnú nedeľu. V 90. rokoch, keď sa cíti potreba národného pozdvihnutia, tak sa postupne znovu začali objavovať paničky a v súčasnosti ich je čoraz viac. Staropazovský farár Igor Feldy podporil snahu zaradiť panečky do kultúrneho nehmotného dedičstva v Srbsku. V našom dolnozenskom, slovenskom, evanielickom, staropazovskom kontexte tá ľudová tradícia s náboženskou sa doplňa a viaže sa jedna z druhov ako ruka v ruke podľa známeho kolárovho výroku. Aj keď pri christianizácii Slovanov, aj dnes teda nás Slovákov, aj pri reformácii, podľa nás evanielikov v tom navrátení k pôvodnému kresťanstvu, mnohé pohanské praktiky boli zamietnuté, predsa sa v našom kontexte zachovali aj niektoré relikty, ktoré buď boli tolerované, nebrali sa doslovne nábožensky, alebo sa z nich urobilo zlúčenie s kresťanskou tradíciou a aj preto sú nám dnes veľmi zaujímavé pri skúmaní do prvej kategórie by sme napríklad mohli zaradiť podľa slov tu prítomného profesora Jaroslava Miklovica v staropazovskej televíznej relácii s vami a pre vás zo 7. apríla tohto roku spaľovanie moreny a hádzanie do potoka za dedinu, ktorá sa v starej Pazove zachovala do 30. rokov minulého storočia. Do druhej kategórie zlúčenie reliktov z predkresťanského obdobia do kresťanských prvkov by sme mohli zaradiť jedinečne zachovanú tradíciu kvetnonedelných paničiek v Starej Pazove a pridám to aj v Slankamenských vinohradoch. Nedeľu som bol v kostole tam slúžiť a povedali, že na nedeľu kvetnú pani kostovnička nemôže prísť do kostola, lebo má auto dobre a bude rozvážať paničky po všetkých celých brehách. Teda paničky sú i nie iba v starej pazove zachované aj v slankamenských vinohradoch. Po službách v kostole skupiny Paničiek sa pred kostolom púšťali do tanca a spievali známu tradičnú pieseň Kvetná nedeľa, kde si kľúče podela, ale v najnovšej dobe najprv vojdu do chrámu Božieho. Túto tradíciu dodnes pestujeme s tým, že sme pridali do kvetnonedelných pašiových služieb Božích i vstup, v ktorom prítomným deťom, teda paničkám, porozprávam o obsahu kresťanského sviatku kvetnej nedele teda o Ježišovom slavnostnom stupe do Jeruzalema je viacero verzií. Chcete, aby som prečítal, dajte mi trošku viacej času ako pani Forgačova? E, Takto hovorí. Vraj, kvetná nedeľa desi kľúče, podiela, Tadala som, tadala svetýmu Ďurovi, svetý Ďuro stávaj, kľúče odmykávaj, navaríme, navaríme červeného vína, opijeme, opijeme Richtárovho syna, ak nebude piti, budeme ho biti, s korbáčom poriti. Dievkina krása, vrkoč, zátvorke vlasy, tak napísala má do pása, obdarujte, obdarujte túto našu nevestičku, pôjdeme s ňou, do jarmočku, kúpime jej šňurvočku, zelenú, červenú, na tú našu kvetnú nedeľu. Malý haj, veľký haj, a ty pani gazdinka, vajkodaj, nielen jedno, ale dve stínci malo odbudne. Je tak, ženy? <laughs> Pre zaujímavosť prinášam aj svedectvo pani dozorkyne Slovenského cirkevného evangelického zboru zo Solian, Chorvátsko, z miesta pôsobenia mojej manželky, magistri Svetlany Voničovej Feldiovej, pani Zuzky alebo Zuzany Pravdovej, rodenej Súziovej, narodenej v roku 1952, ktorá je pôvodne zo Selenče a spomína si, že keďže v ich rodine mali strica Ďura, tak aj paničky do jeho, teda aj ona, chodievali na kvetnú nedelu a spievali tú istú pieseň, ktorá sa spieva v presnejšie, vedela si spomenúť iba verš alebo trošku viacej. 5-ročná Hanka Rubanová sa na kvetnú nedeľu veľmi tešila. Netrpezlivo sa zvrtala, kým ju stará mama obliekala do ľudového kroja. Chystala ju, aby bola panička, a to hlavná, čiže oblečená ako nevesta s partou na hlave. Pomáhali aj mama a teta, tiež brat, a Hanka bola vyparádená poviete mi trochu viacej o tom kroji vlastne, kedy ste ju obliekali, koľko na čím času, a aký si kroj dievčatá obliekajú, keď chodia s paničkami? Pa obliekajú si delinku, šatu, partu, cipelke. To, ak sa oblieka ako nevesta. Ako nevesta, áno, ako panička, keď má partu. A ak nie, ak tie dievčatá, ktoré idú tančiť, alebo chlape zúšky, a potom toto, čo sa tančí vo folklóre, sukňa, ketenka. Toto už z folklóru. E, teda práve tak, ako sa oblieka dievka, tak sa oblieka aj toto malé dievča. Koľko má tých sukien? E, pa má tri. Tri sukne, aj vrchnú delinku, aj šatuma. No tak, ako čo mladá, voľa kedy čo bola, no to je všetko tak, len že čurák nemá. Ináče všetko tak mladie mali, voľa kedy, keď sa vydávať. No a ja som v takom kroji bola a len čurák nemajú tieto deti malie. Koľko bolo času potrebné, aby ste vnúčku vyobliekali? Aj, aj, no nebolo to tak dlho a tak dobrá pol hodina. Starší brat David už čakal v kroji s košíkom v ruke. Najprv fotenie vo dvore a potom sa už mohlo ísť k príbuzným, ktorí s radosťou vítali paničky. Na kde si kľúče podiela, tá som, tá dala, tát dala, tát dala, tát dala Svetému Jurovi, sveti Juro, stávaj, nú sa ponikaj. Navalíme, navalíme, červené hovina, opojíme, opojíme. Vytiká robotika, a vne bude piť. Budeme hoviť, Mami, Paničky sú teda dlhoročnou tradíciou v starej Pazove, a bez tých sa kvetná nedeľa nezaobíde. Več tak bývalo aj voľakedy. Na tento deň a chodenie s paničkami sa tešili tak deti ako aj dospelí. Paničky vraj prinášajú šťastie, preto sa všetci na nich tešia. Veľmi som sa tešila, veľmi, lebo to, to je taká radosť, že len, myslím, ja som nemohla dočkať, kedy deti prídu, aby tancovali, lebo, a ja som bola voľa, kedy panička, a viem, ako sa druhí radovali, tak stešili z toho, takže som strašne rada, že prišli. Plnú miesace, na no, čo vám môžem povedať také. Pripravili ste aj darčeky? Áno, chvála Bohu, no, to sú naše deti, aj tak pravda, že sa darčeky, aj potom aj všetky vajíčka, aj tak dináriky, aj tak všetko, a čo to znamená? Hovorí sa, že paničky donášajú šťastie, do domu. A to počujem, že šťastie a zdravia, no aj také radosť, že ako u ide uh, jar, aj tak, že to tak je, Taká je to tradícia u nás v Pazove, že paničky od naveky boli. Ja som bola dva raz, keď som bola 6 rokov, aj 5 rokov, tak... Uh, sa veľmi všetci češili. Hane a Davidovi vôbec nepadlo ťažko tancovať a spievať. Prezradili, že oni už takúto skúsenosť majú a chcú byť paničkami. David, povedz mi, ty si už chodil s paničkami? E, som. A porozprávaš mi, ako je to? Je to veľmi pekné a my zachováme jeden pázovský obyčaj. To čo naučil spievať tú pieseň? Mamika. A bola si takto spievať s paničkami? No. A povedz mi, keď prídete niekde, čo robíte? Akú piesen spievate? kvetná nedeľa. A čo potom sa stane? Tá domáca vám niečo dá? Vajka. Keď teraz chodíte takto s paničkami, tie darčeky, čo dostávate, do čoho si to zbierate? Čo to nosíte? Bo, my, my to zbierame do takýchto košíkach. A koľko teraz máte ešte takýchto rodín navštíviť? Veľa. Je je ťažko? Nie. Paničky sú symbolom prosperity, nového života a mladosti a preto si zaslúžili, aby boli zapísané do kultúrneho nehmotného dedičstva Srbska. Voš sprtog bol cirkevni svijatok, Matka Božija, a vlastnje 25. marec sa uvadza, a jako djenj počete jeho djećaća. A v tomto půstnom období, v prípravách na velkonočné sviatky, treba se venovať sebe, svojim myšlienkám a skutkom, lebo půst nie je iba o jedle pre tělo, ale najmä o duchovné výživé a nad tou sa dnes zamýšľa velebný staropazovský farár a vznešený senior Sriemsky Igor Feldi. Odpre! Milosť a pokoj nech budú prítomné vo vašich srdciach právou známosťou Pána Ježiša Krista, nášho Spasiteľa. Milí naši diváci, srdečne vás zdravím v sledovaní relácie Hrad Prepevný. Dúfam, že sa máte dobre, že ste mnohí už aj obedovali. Ďalší možno práve obedujete, alebo budete. Nedelný obed. A keď tak hovoríme o tom jedle, Nezabúdajme, že tak ako naše telo potrebuje dobré jedlo, najmä to duchovné jedlo, tú stravu duchovnú potrebuje naša duša. A čo je pre dušu? Strava je to dobré slovo. Slovo, ktoré vychádza od toho, ktorý nás miloval väčšnou láskou od Pána Ježiša Krista, nášho brata, nášho spasiteľa, ktorý, ako si spomíname na to v tomto tichom pôsnom období, tam na Golgote, na dreve kríža, sa dobrovoľne za nás obetoval a vykúpil nás, zaplatil za naše hriechy. A kto verí v Neho, kto ho príjma za svojho spasiteľa, stáva sa znovu zrodeným a bude dedičom aj toho, čo nádherné ešte príde. Minule sme hovorili o tom, ako máme byť svetlo sveta a soľ zeme. Hovorili sme tiež, že tí, ktorí pána Ježiša veria, prijali ho za svojho spasiteľa, majú ďalej žiť tak, ako žil on, teda na základe jeho slova. To slovo nás učí, že sa máme zhromažďovať. Aj v týchto pandemických okolnostiach kostol máme dosť veľký, aby sme sedeli na 2 metre vzdialenosti v rúškach, aby sme Božie slovo počúvali. Taktiež môžeme chodiť na biblické hodiny, ktoré mávame každý štvrtok o 6. večer v kostole, alebo spoločne, a to je už druhá vec, čo veriaci majú konať, sa neprestajne modliť. Či v osobných modlitbách, alebo aj v spoločenstve. Tá modlitba oče náš, nám hovorí práve o tom, aby sme sa modlili spoločne. Každý útorok a piatok ráno o 8. hodine v kostole, Máme ranné modlitby, krátke zamyslenie, dve pesničky za 20-30 minút. Je toto skončené, keď do nákupov napríklad. Zastavte sa útorok, piatok o 8. v kostole a spoločne sa modlíme aj za zastavenie tohto zhubného vírusu, ktorý sa šíri na našom svete. A potom nie menej dôležité, okrem počúvania Božieho slova, okrem Modlitie je život, skutky naše. Aby sme žili tak, ako žil Pán Ježiš. Moc Jeho Svetého Ducha a na základe Božieho slova. Preto chceme ďalej pokračovať, sa vzdelávať v tom Božom slove, lebo Pán Ježiš povedal, keď zostanete v mojom slove, budete moji praví, nasledovníci, moji učeníci. Dnes vás chcem pozdraviť z Matúšovho Evanielia, Pokračujeme v čítaní. Jednu časť sme vynechali, to je ten rozhovor o zákone. Chcem, aby sme sa viac teraz hlbili do toho praktickejšieho e, nášho kresťanského života, pretože si dnes prečítame z Matúšovho Evangelia z 5. kapitoli 20. 20 až 26. verš. Bolo by dobre... Verím, že tam niekde na polici máte prachom zapadnutú Bibliu. Možno aj na stole, ako naši predkovia, čo mali na hlavnom stole spevník a Bibliu. Tak si zoberte aj vy to a nech sa oprášia tie naše Biblie. Matúš 5. kapitola 20. verš až verš 26. Ja budem čítať podľa tohto moderného ekumenického prekladu, ktorý má aj také vysvetlivky, ktoré nám tiež budú nápomocné. Matúš, 20, pardon, Matúš 5, 20, 26. Pán Ježiš hovorí, vystrihám vás, ak sa chcete dostať do nebeského kráľovstva, musí vám ísť viac než len o formálne plnenie príkazov a zákazov, ako to robia učitelia zákona a farizei. Ježiš učí o hneve. V Mojžišovom zákone sa hovorí, nezabiješ. Preto kto zabije, musí ísť pred súd. Ale ja vám hovorím, že bude súdený každý, kto sa bez príčiny hnevá na iného človeka. A kto iného ponižuje, odsúdi ho najvyšší súd, no k tomu zlorečí, zaslúži si pekelný oheň. Ak dávaš do poriadku svoj vzťah k Bohu, no uvedomíš si, že máš s niekým nevyrovnaný vzťah, najprv si s ním všetko vyrovnaj a zmier sa s ním. Až potom predstup pred Boha. Ak nie si ochotný zmieriť sa s iným, bude na teba pred Bohom žalovať tvoj hnev a neunikneš odsúdeniu. Je to tak, ako keď ťa veliteľ povedie k sudcovi. Ak sa s ním cestou nedohodneš, pôjdeš do vezenia a celú dlžobu si odpikáš. Toľko je slov z nášho prečítaného biblického textu. A teraz pomocou Božov sa zamyslíme nad týmto e, slovom, ktoré nám povedal Pán Ježiš Kristus. Najprv si povieme pár slov o tých farizejoch. Kto boli tí naši farizeji, tak často spomínaní v Božom slove v Biblii? Viete, farizeji sú ľudia, ktorí sa síce snažili formálne slúžiť Pánu Bohu, boli aj takí precízni, úzkostliví vo svojej snahe riadiť sa Božím zákonom. A pýtame sa, ako nás môže Ježiš logicky vyzvať na väčšiu spravodlivosť, ako bola táto spravodlivosť farizejov. Môže preto, lebo mali jednu slabú stránku títo farizeji a ona spočívala s tým, že oni sa uspokojovali s poslušnosťou voči zákonu navonok. Teda zväčša by ľudia videli, že to dobre konajú, ale nejak nedovolili zmeniť svoje srdcia a svoje názory. Formálne plnili nejakú tradíciu, nejaké obyčaje, ale ich srdce bolo často ďaleko od Pána Boha. Ježiš preto povedal, že kvalita našej lásky a láskavosti musí byť väčšia než spravodlivosť farizejov. Môžeme vyzerať zbožne a byť pritom ďaleko od Božieho kráľovstva. Boh posudzuje naše srdcia práve tak, ako aj naše skutky, pretože práve v srdci má sídlo naša skutočná vernosť. Ak v srdci máme dobrotu, tá dobrota sa, milý brat, drahá sestra, ľahko dostane na vlnok a nájde podobu dobrých skutkov. Dbajte na svoje názory a postoje, ktoré ľudia nevidia, práve tak, ako na svoje činy, ktoré všetci ľudia vidia. Teda Viem, že mnohí poznáte termín farizej, on sa používa aj v kontexte pokrytca. Teda niekoho, kto síce na vlnok sa správa milé a vlastne myslí vám niečo zlé. Ale Pán Ježiš chce dosiahnuť to, aby sme my takýto neboli. Aby sme, aj keď krotíme niekedy svoj hnev a možno aj to, čo si myslíme o určitom človekovi, aby sme ho pozerali tak, ako ho Boh pozera, ako objekt Božej lásky. Teda ak sme my, následovníci Pána Boha a Pána Ježiša Krista, tak aj toho človeka, na ktorého možno nemáme nejaký pozitívny názor, máme príjmať láskou a pozerať sa aj na neho ako na korunu Božieho stvorenia, ako na toho, ktorý bol stvorený na obraz Boží. Sice vieme, že ten obraz Boží je v ňom, už možno veľmi zmenený. Ale kto sme my znova, aby sme súdili? My máme sa správať ku každému ako k pánovi Ježišovi Kristovi, konať dobre a tou láskou veríme, že pán Boh môže zmeniť aj tie ľudské srdcia. A teraz prejdeme na ten text základný na dnes, a on nám hovorí o tom, ako pán Ježiš vníma náš hnev. Čítali sme že pán Ježiš vraví, že môžeš dal zákon, nezabiješ. Ale pán Ježiš toto zabitie vzťahuje aj na hnevanie, ktoré je bezdôvodné. Pozrime sa, čo nám biblisti hovoria o tejto veci. Keď Ježiš povedal, ale ja vám hovorím, neodstránil tým dané prikázania, ani nepridal nejaké vlastné. Poskytol tým v prvom rade plnšie pochopenie toho, prečo Boh dal tento zákon. Napríklad, keď Mojžiš povedal, nezabiješ, Ježiš povedal, ani sa nehnevajte, pretože keď sa hneváte, už ste sa dopustili vraždy vo svojom srdci. Ťažké slova, ale to sú slova nášho pána. Farizei čítali tento zákon a pretože nikdy nezavraždili, cítili sa veľmi spravodliví. Ale na Ježiša sa hnevali a najradšej by boli hneď zosnovali jeho vraždu hoci sami by túto špinavú robotu nikdy neurobili. Obchádzame skutočný zámer alebo zmysel Božieho slova, keď čítame jeho pravidlá pre život bez toho, aby sme pochopili, prečo ich Boh dal? Akým spôsobom zachovávame Božie nariadenia? Nestráca sa vám ich skutočný zámer? Ďalej nám biblisti chcú vysvetliť v tomto kontexte aj toto. Zabiť je strašný hriech. No hnev je tiež veľký hriech, pretože je zároveň porušením Božieho príkazu milovať. Hnev v tomto prípade poukazuje na zlobu, ktorá je v srdci človeka, na horkosť, ktorá v nás vrie, a s ktorou sa v myšlienkach stále zaoberá ten, ktorý žije v takej horkosti, v takej nenávisti a zlobe. Je nevie len prejav toho, čo má vo svojom srdci. Je to nebezpečná emócia, ktorá nás ohrozuje tak, že nám vypne kontrolu, sebaovládanie. A to bude mať za následok násilie, citovú otupenosť, zintenzívnenie mentálneho stresu a ďalšie destruktívne, teda zlé dôsledky. Práve tak existuje aj poškodenie ducha. Hnev nás držuje od budovania nášho vzťahu k Bohu. Boli ste už niekedy pyšní na to, že ste sa prestali ovládať a povedali ste, čo ste mali na srdci? Sebaovládanie je dobré, ale Kristus od nás rovnako požaduje aby sme ovládali aj svoje myšlienky. On povedal, že budeme dokonca zodpovední aj za naše názory. Viete, niekedy, keď niekto naozaj koná niečo zlé, urazí nás, my máme právo sa aj nahnevať, ale nemáme právo mu vrácať istou mierou alebo konať niečo zlé. Máme právo povedať pravdu v láske a ešte, čo je najdôležitejšie, Božie slovo nám hovorí, nech slnko nezapadá nad vašim hnevom. A toto je kľúč k tejto otázke. Ak sa aj nahnevame na niekoho, prosím vás, mocou Ducha Božieho, ktorý vám je daný, keď slnko zapadá, pripomente si, že má byť vo vašom srdci pokoj nie zlosť, nie hnev. A kto máš plné všelijakých názorov a možno aj právom ťa niekto urazil a cítiš zlosť, cítiš, že tu treba konať spravodlivo, kľakni si na svoje kolena a povedz, nie nám, hospodine, nie nám, ale tvojmu menu česť a sláva. Ty, pane, budeš súdiť aj toho, kto mňa urazil a vyvolal v mojom srdci takýto hnev. Prosím ťa, osloboď ma od tohto hnevu. Nech keď zatvorím svoje oči, zaspím v pokoji. Nech splním Tvoje slovo, aby večer, keď slnko zapadá, nebol nejaký hnev oproti môjmu blížnemu. Lebo môj spasiteľ, a Pán Ježiš ma učí, že hnevať sa na niekoho je to isté, ako zabiť ho. Lebo ho zabíjame v tom hneve v našom srdci. Ťažké slova, ale verte mi, veľmi účinné byť v láske, byť slobodný od hnevu je veľmi, veľmi užitočné pre nás. Potom náš život je život radosný a my vieme, že Pán Boh bude všetkých súdiť a to nám dáva sílu odpúšťať, milovať, trpieť a snažiť sa nehnevať sa, alebo aj keď príde hnev, veľmi rýchlo sa odhnevať a príjmať našich blížnych aj s ich chybami, lebo aj Boh príjma nás, aj ľudia okolo nás nás príjmajú, aj s našimi chybami. Nech Pán Boh požehná svojmu slovu, aby sme vykročili do nového týždňa a to toho, v ktorom sa chystáme aj na zvláštne stretnutie s našim pánom na veľkonočné sviatky bez hnevu a v láske, ktorá prikrýva množstvo hriechov. Nech vás požehná trojediný Boh, Otec, Syn i Duch Svetý, náveky požehnaný. Amen. tejto jari ako si dlho čakáme na tú ozestnú jar, sloniečko a pekné počasie. Práve tento krík forzície, ktorý je za mnou, vylákal ma von a verím, že aj všetkých vás potešilo toto sloniečko, ktoré nám vykúklo a začalo ohrievať koncom minulého týždňa. Teda je toto kvetná nedeľa. Želám vám, aby ste príjemne strávili zvyšok dnešného dňa a želám vám pekné prípravy na nadchádzajúcu nedeľu, keď oslávime veľkú u noc. V tú nedeľu vás uvíta kolegyňa Mária a pripravujeme samozrejme spoločne nové obsahy na to sviatočné vysielanie. Všetko dobré ešte raz a dovidenia.